Ahojte, ideme losovať týmy na prelový kvíz. Máme jednu novinku a to síce rozhodli sme sa, že po novom budú týmy automaticky postupovať už po jednom nevylosovaní a nie po dvoch, tak ako to bolo doteraz, aby to čakanie nebolo až také dlhé. Čiže tentokrát nám automaticky postupuje 5 tímov a okrem nich sa prihlásilo ďalších 15, ktoré tu máme teraz pripravené a z nich vylosujeme zvyšných 11, ktoré na kvíz teda prídu. Dúfam, že to dáva zmysel. Môžeme ísť na to. Takže toto sú vylosované týmy a okrem týchto 11 postupuje ešte 5 automaticky postupujúcich.